Ahojte, tak som zasa tu. Ja, Oli, športový kôň občianskeho združenia Herbidus. Chcem sa poďakovať Nike, Fondu pre budúcnosť športu za celý náš tím, za všetkých mojich kolegov, za našich jazdcov a trénerov, za váš úžasný finančný dar. Umožní nám to kvalitný štart do novej jazdeckej sezóny, ktorej sa už nevieme dočkať. Je to obrovská motivácia pre nás. Ja sám som sa takto potešil na tréningu, keď mi oboznámili, že ocenili našu doterajšiu športovú činnosť. Budeme tvrdo pracovať naďalej, aby sme aj tento rok mohli potešiť divákov kvalitným športovým výkonom. Za to, že nám to umožňujete a veríte v naše úsilie, vám patrí naša obrovská vďaka. Ďakujeme.